Môžete použiť tú nehnuteľnosť, ktorú idete kupovať ako zakladánú nehnuteľnosť. Nemusíte mať vyslovene vždy rodičovský dom. Ale musíte počítať s tým, že vám dajú hypotéku 80% kúpnej sumy, 20% ideálne mať vlastné zdroje. Ak nie, tak využite stavebný úver. Lepšie ako spotrebný. A čo sa týka výstavby, takisto môžete použiť svoju nehnuteľnosť, ktorú stávate už ako zakladanú nehnuteľnosť, ale tu sa jednotlivé banky veľmi líšia. Niektorým stačí, aby bolo vybavené stavebné povolenie a už to vedia akceptovať ako zakladanú nehnuteľnosť. Iné chcú, aby bolo aspoň 1 meter vymurované nad zemským povrchom. Nie pivnica, pozor. A je aj taká banka, ktorá chce, aby tú nehnuteľnosť vôbec akceptovali, aby už bola na 70% rozostávaná. Čož je sakra dosť. Ale teda nie ste odkazaní na zakladanie rodičovského domu, rodičovskej nehnuteľnosti. Áno, vie to výrazne pomôcť, ale nie každý to proste chce opýtať tých rodičov. Nie každý rodič to chce, aby tá nehnuteľnosť bola založená v prospech banky. Krásny deň. Ak sa čokoľvek potrebujete opýtať, písnite do správy. Rada pomôžem, poradím. A čo sa týka výstavby, ešte jedna taká banka, ktorej stačí len žiadosť o stavebné povolenie a vedia vám už schváliť hypotéku. Že nemusí byť ani právoplatné to stavebné, stačí len štádiu žiadosti. No, tam je naozaj veľmi veľa variácií. Dá sa s tým tak vyhrať, aby nemusel byť ten rodičovský založený.